Ja som osvetľovacie zariadenie. Značka Lucifer. Osvetľovacie zariadenie. Lucifer. Svietim na pravdu, svietim v tme. Lucifer. Osvetľovacie zariadenie. Áno, Lucifer. Svietim, viem. Etymológia. Ranná hviezda, to čo prichádza s ranným svetlom. Latinský preklad hebrejského výrazu pre Venušu. Lucifer. Používal sa ako názov pre rannú hviezdu. Tak Lucifer z rímskeho boha stane zrazu sa nepriateľom. Keď niekto hovorí o treťom oku, väčšinou myslí šišinku, teda epifízu. Som osvetľovacie zariadenie. Lucifer. Osvetľovacie zariadenie. Poznámka Lucifer. Svietim na pravdu, svietim v tme. Lucifer. Osvetľovacie zariadenie. Áno, Lucifer. Svietim, zniem. Lucifer je v latinčine ten, čo prináša svetlo. Zvyčajne býva rannou hviezdou. Hviezdou úsvitu, čiže po precitnutí. Lucifer v latinskom jazyku doslova znamená light bearer, čo sa v tomto používa ako názov pre úsvit. Doslova znamená iluminator, čo sa v tomto jazyku používa ako názov pre úsvit. Osvetľovacie zariadenie. Lucifer. Osvetľovacie zariadenie. Poznámka Lucifer. Svietim na pravdu, svietim v tme. Lucifer. Osvetľovacie zariadenie. Áno, Lucifer. Svietim, viem. Svetlo. Viditeľné svetlo alebo viditeľné žiarenie je elektromagnetické žiarenie, ktoré dokáže vnímať ľudské oko. Dotyk je pokračovanie alebo rozšírenie škály vnímanej frekvencie až do takých sfér, že sú prevádzané iným spôsobom, iným zariadením. Uši sú to isté frekvencia 20 až 20 tisíc herzov. Jedni. Skôr cítiš, než počuješ bas, vibrácie, tlak v hrudi, subwoofer, teritory. 2, Nízke tóny, telo hudby, basy, bubny, drámy. 3, Najdôležitejšie pásmo pre reč, evolúcia tu ladila ucho ako laser. 4, Detaily, sikavky, ostrosť. 5, Vzduch, či iskra. prístor. A prvé, o čo s vekom prichádzame. Ja som osvetľovacie zariadenie. Značka Lucifer. Osvetľovacie zariadenie. Som Lucifer. Svietim na pravdu, svietim v tme. Lucifer. Osvetľovacie zariadenie. Áno, Lucifer. Svietim v mle. Bolo experimentálne dokázané, že tento kolaps kvantových stavov sa prenáša okamžite, a to nie rýchlosťou svetla ani nie pomalšie. Kvantové previazanie je jeden z kľúčových javov, ktorý sa používa v kvantovej kryptografii počítačoch. Som osvetľovacie zariadenie. Značka osvetľovacie zariadenie. Lucifer. Svietim na pravdu, svietim v tme.